Hibaj. Vítame vás pri počúvaní a sledovaní bežeckého podcastu Nielen o behu, ktorý je plný pohybu, športových príbehov, inšpiratívnych osobností a vtipných momentov. Tak neváhajte a poďte sa s nami hýbať. Ahojte, milí poslucháči, vítam vás opäť po týždni pri našom podcaste. Som rád, že tu som, lebo troška ako počujete na hlase, tak som taký zafúfňaný, ale tak teraz je také obdobie, že viacerí sú chorí. Ale som veľmi rád, že tu môžem byť, lebo nechcel som si nechať ujsť tohto nášho hostia. Tak Peťo, vítaj aj ty a koho sem nám vietor dovial. Ďakujem pekne, Maťo. My sme ťa spomínali na predchádzajúcich pretekoch, sme sa trošku bavili o našom podcaste a na Hore Hroni musím povedať, že to bolo a musím aj povedať, že nás tam poznajú ľudia a dosť sa na teba pýtali, alebo stále spomínajú na to, ako si vyhral Horehronskú bežeckú ligu. Neviem, či to bol prvý ročník? Áno, prvý ročník. Bolo to skvelé. A teda tak, stále je tá Horehronská liga. Vytesaný do nejakého kameňa, že Matej Šíber, víťaz prvého kola. No ale aby sme samozrejme neurazili nášho hostia, ja som veľmi rád, že prijal pozvanie sem k nám. My sme sa už dávnejšie o tom rozprávali. Prijal pozvanie človek, ktorý sa venuje orientačnému behu. Peťo Krnáč, ahoj, vítaj. Ahoj. Ahoj, tak aj ja ťa vítam v podcaste. Ako som vravel, veľmi som sa tešil na tento náš podcast, lebo orientačný beh ja vnímam ako bežec bez orientácie, ale teda s orientáciou, tým, že som sa aj zúčastnil, takže som rád, že sa niečo nové dozvieme po Peťovi Barcíkovi, ktorého sme tu mali, ktorý bol podcast naozaj za mňa veľmi skvelý a taký osviežujúci, tak som rád, že si dneska prijal pozvanie. No a tak poďme na to, tak poďme sa zahriať. Poďme najprv na zahrievaciu rovinku a potom už pôjdeme samozrejme podrobnejšie na orientačný beh. My sme sa ešte pred nahrávaním rozprávali o tom, čo všetko robíš, ale k tomu sa dostaneme. Ale čo je podstatné, znovu to bude také, že sa budeme musieť zorientovať, lebo ako aj Maťo naznačil, my sme síce bežci, alebo venujeme sa športu vo všeobecnosti, orientačný beh je taký špecifický šport, tak sa tešíme na to, čo nám všetko povieš, ale ešte predtým poďme na zahrievaciu rovinku. Si pripravený na to? No, skúsim. To bol ťažký nádych. No tak ťa odštartujem, pripraviť sa môžeš. Turista, nebežec, orientačné športy, organizátor, vedúci občianskeho združenia, otec, manžel. Dobre, môže byť. Super slova. Hneď prvé ma zaujalo nebežec. Vítaj v bežeckom podcaste. Ďakujem pekne. Ako sa cítiš ako nebežec alebo v tomto prostredí, kde to všade dýcha behaním? Cítim sa príjemne, ale ako nebežec vám závidím, že viete behať. Závidím len kvôli tomu, že vy si zabeháte a ja sa trápim na tej trati. Dobre, takže trápiš sa, ale venuješ sa športu. Odkedy sa venuješ orientačnému behu? Orientačnému behu sa venujem od roku 2009. Moje prvé preteky boli na prelome júla a augusta zhruba pri Rožňave na Silickej planine, kde ma zobral bratranec. V tom čase som potreboval vyvetrať hlavu, tak som potreboval ísť medzi ľudí. Vtedy to boli ešte štvorňové preteky, každý deň jedna etapa. Tak som tam išiel s nimi vlastne a tak som sa zoznámil s orientačnými bežcami. Dobre, teraz ešte rozšírim tú otázku. To bol tvoj prvý šport, ktorý si začal robiť? Nie. Od malička som robil športový šerm fleretom. Potom som chvíľku hrával hokejbal, asi 2 roky ligu vo Zvolene. Potom som robil historický šerm. Za koho si hrával? Dallas. Stars. Ja si to vždycky pletel od Dallas Stars. Mali sme Stars, to bolo ešte od Milan Slovík a spolu. Aha. No ale mňa ten šerm zaujal. K tomu sa ako dostal? To ťa viedli rodičia? Alebo kde si objavil tento šport? Čo není taký nejaký, by som povedal, tradičný? V podstate áno. Mamina bola kedysi športová šermiarka tu vo Zvolene. Bol silný šermiarský klub. A v 85. po niekoľkoročnej odmlke vlastne znovu zakladali vtedy s babami znovu. Asi 4 baby sa stretli, čo boli kedysi športové šermiarky, zobrali decka a tak vlastne obnovili šerm vo Zvolene športový. A bavilo ťa to, tento šport? Bol to také, že si rád tam chodil? Áno, bavilo ma to, robil som ho zhruba 8 rokov, vlastne až do revolúcie, kedy to trošku padlo. A bol som aj 9. na majstrovstvách Slovenska kedysi.
neviem teraz, či kadet som ešte nebol, takže starší žiak. Nejaký v československom rebríčku, lebo vtedy ešte bol rebríček československý, tak som bol na nejakom 55. mieste. No tak počúvaj, tak si nebežec, ale si športovec. Ty si v tomto, to nie je úplne jednoduchý šport, aj keď to možno tak pôsobí, že len trošku tam poskakujete alebo poskakujú a majú chrániče. Áno. Je to rýchly šport, čo je divné u mňa, čo nemám koordináciu rúk a nôh, tak naučil som sa to. Neskôr aj historický šerm, kde to ešte viac treba. Takže... To som sa povedal, že si povedal, že nebežec, ale mne príde, že v tom šerme veľakrát potrebuješ ešte lepšiu kondičku ako v tom behu, keďže je to tam dosť také dynamické, by som povedal. Ale to je dynamické, ale nevytrvalostné. Preto vravím, že som nebežec, lebo nikdy som nebehával také vytrvalostné športy, alebo bicyklovať sme sa síce chodili, ale behávať som nebehával dlhé trate alebo niečo dlhšie. Dobre, a ja ten šerm vnímam tak, že tam je to také spojenie, ako sme vrali, tej dynamiky, možno nejakých reflexov, tak je to z detstva, že ti to ako keby dalo nejaké také vlastnosti, ktoré vieš aj teraz využívať, nejaké tie reflexy, alebo si taký obratnejší, neviem to nazvať. Rýchlosť rozhodovania pri orientačnom behu. Tak by to mohlo tam som našiel spojenie, že rýchlosť rozhodovania, človek sa musí rozhodovať rýchlo, ale pri orientačnom behu, pri tých mojich chybách, no neviem, či mi to zostalo, ale niekedy, aj keď som skončil pár rokov po ukončení vlastne športovej kariéry, tak som zistil, že tie reflexy a rýchle pohyby sú zachované, keď ti padá nôž a chytíš ho a tak. A potom máš dorezané ruky. Keď ho chytíš nesprávne. A tak. Ale čiže tam bolo od športového šermu bolo blízko k historickému šermu? Áno, od 8 do 15 som zhruba robil ten športový šerm, potom po strednej škole, keď som mal 19, tak som sa dostal cez tiež bývalého športového šermiara do Bystrického klubu historického šermu a potom v 99. sme zakladali tu vo Zvolenie Rikaso. Takže si bol pri zrode legendárneho Rikasa. Áno. A toto bola oblasť, ktorá ťa bavila hlavne z toho pohľadu šermovania, alebo vďaka tomu, že tam bola aj história, dobrí ľudia alebo dobrá partia? Tak bavila ma aj história, tam som začal študovať viacej históriu, som si zháňal nejaké knihy, rád som chodil po hradoch v rámci nejakej turistiky a podobne. Ten šerm, hľadal som si nejaké knihy na internete, ktoré som si nedokázal doteraz preložiť, ale bol som aj na nejakých šermiarských školách u majstra Petra Kozu, takže bavilo ma to. Túto otázku ti dáva asi každý. Čo zranenia? Pri šerme teraz. Ešte stále sme pri šerme. Pri šerme nejaké odreninky malé. Našťastie nemali sme nejaké vážne zranenia. Aj keď som kamarátovi nasekol líce, lebo sme sa celkom nedohodli a na jednom vystúpení na Zvolenskom zámku sme trošku zaimprovizovali a bola to hlúposť, takže našťastie to neskončilo zle. Ale mierne natrhnutú kožu mal na líci. Ale musíš ísť striktne. Ale musíš ísť úplne striktne podľa toho, čo je nacvičené, nemôžeš. Áno, je to šport, ten historický šerm je vlastne divadelné predstavenie, tam sa človek nesmie pomýliť, pretože tie zbrane nie sú celkom bezpečné. Ale nie sú ostré. Nie sú, ale hroty sú tam nejaké, takže človek pri tej rýchlosti a pri nejakom tom pohybe dokáže zraniť toho druhého človeka. Aj niečo vážia tie zbrane. No jasné. To je ďalšia vec, že si musel aj nejak chodiť do posilky, nie? Nie. Všetko si celú tú výstroj. Trénovali sme viackrát do týždňa. Oblečenie ťažké, nie? Ja som robil barokový šerm, to Traja mušketieri, alebo potom prípadne ten turecké obdobie. Alebo teda v tureckú šabľu som šermoval, takže tam sme nemali takže žiadny stredovek. Hej. Nie, plechové papule nie. No dobré, ale keď ideme teda od toho šermu, tak vráťme sa na tú Silickú planinu, kde to bolo prvé tvoj taký kontakt, ale tam si bol ako bežec alebo ako organizátor? Tam som bol ako... Človek, ktorý si chcel vyčistiť hlavu. Ktorý si chcel vyčistiť hlavu, tak keď som to povedal bratrancovi, tak povedal, vieš čo, tak pôjdeš s nami tam na akciu, vrajím, dobre, zoberiem. Pôjdem sa tam s vami zabaviť a on by na to povedal, že dobre, ale tak pôjdeš behať. A hovorím, ja behať? Ja radšej 50 km s 25 kg ruksakom ako 100 metrov pobehnúť. Ale ukázal mi mapu tu na strážach prvýkrát, potom ma zobrali na Kováčovú, na takú šprintovú mapu a potom som išiel na ostrov na Silickú planinu do Závrtov, aj keď tam som išiel
nejakú kondičnú trať, takú krátku, nejakú 3-kilometrovú, ale dokázal som sa aj tam stratiť. Ale začalo ma to vlastne odtedy baviť a už potom som ostal pri tom. A čo ti tam tak najviac na tom učarovalo? Možno tá komunita, alebo práve to hľadanie tých kontrol? Áno, výborná komunita a potom pohyb v lese. Beháva sa aj v takých častiach, ktoré normálne ako turista človek, napríklad Silická planina je národný park, takže tam sa nedostane človek nemal by sa dostať mimo turistických chodníkov. A my sme tam videli všetky tie závrty, krásne skaly, aj keď niektorí práve tí bežci športoví, alebo teda tí reprezentační, keď sme sa ich pýtali, a videl si tam také kvietky? Nič nevidel. Nie, ja som bežal, fajn, ale ja som si stihol povšímať. No to je na tom najlepšie, že tí, čo idú naplno, čo chcú vyhrávať, tak tí veľakrát si nevšímajú tú prírodu. Áno, ale dostanú sa potom, keď sa rozoberá. No, to je tá výhoda tej komunity, ktorá je v tom orientačnom behu, že vlastne s majstrom sveta si sadnem ja ako nebežec alebo nejaké decko a poviem, takto som urobil postup, tu som spravil chybu, mal si to ísť takto, akože tam nie je problém. Je to družné a každý sa snaží, aby ten druhý pochopil, ako má behať a čo zlepšiť, aby sa zbytočne nenatrápil, ako čítať mapu, lepšie sa orientoval, je to super. Takže blízko máš k prírode, z toho, čo počúvam zatiaľ, k prírode. Ty tvrdíš, že nie k behu, ale možno tak poviem k športu, ale potom musíš mať dosť blízko aj ku geografii alebo ku kartografii. Tak, ku kartografii ako také som nemal vzťah, ale postupne ako v klube som skúšal nejaké mapy tvoriť, takže už som sa musel naučiť robiť aj s geografickými programami, aspoň nejaké základy naštudovať si, čo je výškopis, to, aj keď ako turista tú mapu sme používali kedysi, teraz sa už používajú mobily, ale 1 ku 50 000 turistická mapa, to bol môj kamarát, takže teraz už sú tie mapy podrobnejšie. Takže áno, príroda, geografia. Pamätáš si, ako si dopadol na tej Silickej planine? To neviem, to bola nejaká K3 tráť, to by som si musel pozrieť niekde, ak sú ešte niekde nejaké archívy. Dobre, takže tam ťa... Ale nestratil som sa, prišiel som. Tak to bola motivácia. Čiže tam nastalo to a teraz sa idem venovať orientačnému behu, alebo si povedal nikdy viac a potom postupne si to uložil v hlave a začal si sa viac o tento šport zaujímať? Nie, zapáčilo sa mi to, ten pohyb na čerstvom vzduchu a povedal som, že pôjdeme na ďalšie preteky. Aké boli ďalšie, si bohužiaľ nepamätám, ale odtedy som začal aktívne chodiť. Ale stále možno mi budeš oponovať, ale vnímam to, že vzťah k prírode bol asi úplne na prvom mieste. Áno, ten pohyb v prírode, že od malička som chodil na turistiku, so Starkou som zbieral liečivé rastliny, takže som poznal aj rastliny, tak preto som bol rád, že môžem behať v lese alebo na nejakých lúkach, kde som si obzrel tým, že bežím pomalšie, tak môžem obzerať aj rastliny. Okay. Vravel si, že radšej teda s 25-kilovým batohom, ako teda behať, tak keď už sme načali tú turistiku, tak kde sú také možno tvoje nejaké obľúbené turistické trasy, ktoré si prešiel, alebo ku ktorým sa rád aj vraciaš? Tak rád som mal Slovenský raj, tam som bol niekoľkokrát. V Nízkych Tatrách som chodil dosť. Vysoké Tatry som nemal až tak rád kvôli tomu množstvu ľudí. Čo ja viem. A je to tak, Poliana, Štiavnické vrchy, tie jasné. som mal pochodené. Túto okolie, hej. Áno. A je to tak stále, že ešte popri tej práci a popri všetkom si nájdeš čas na tú turistiku? Teraz momentálne nie, lebo ako som poznamenal tej rovinke, tak som otec manžel. Takže teraz sa venujem 14,5-mesačnému synčekovi, takže čakám, kedy dorastie. Ale už máme kúpený nosič, takže dúfam, že už tohto roku cez leto niečo pochodíme. Takže bude tých 25 kg na chrbte možno. Áno. Adam tak nepriberie do leta. No tak na začiatku nie, ale po pár rôčkoch. Už začína chodiť, takže pôjde sa. Ale chcel by som sa teraz venovať tej kariére orientačného bežca. Čiže ťa to chytilo, začal si chodiť po súťažiach, lebo ja tak musím povedať, aj si to povedal, že organizuješ preteky, že mnoho ľudí ťa vníma ako organizátora, ale ja ešte nechcem ísť do tej témy organizácie, ja chcem ísť ešte do tej témy športovca. Čiže potom bolo nejaké obdobie, keď si športoval a objavoval si a zlepšoval si sa, alebo si to stále len užíval z hľadiska tej prírody? Nie, začal som občas aj trénovať, behávať. Potom zhruba 2014-2015 vlastne som mal dvojizbový byt
a prišiel ku mne kamarát bývať, ktorý bol v tom čase reprezentačným trénerom dorastu a juniorov a takisto viedol orientačnú cyklistiku. Takže s ním som začal viacej trénovať, začal som aj jazdiť na bicykli. V tom čase som pričuchol aj k orientačnej cyklistike, takže tam sa tá kondícia moja aj ten beh zlepšoval. Občas boli aj nejaké výsledky lepšie v rebríčkových pretekoch. No, pochvál sa. Ale to bolo také, že ja keď som začal behať a keď ma to začalo ma to baviť, tak som potom bežal asi každý deň 10 dní v kuse, na čo mi Šurgy povedal, že to prepísknem, vždycky mal pravdu. Takže potom som jedný asi mesiac nebehal a potom sme išli do Ladomerskej Viesky, myslím, na preteky. A boli to nejaké rebríčkové preteky a tam som skončil nejaký druhý, tretí, kde za mňou skončili oveľa lepší chalani. Potom prišiel Šurgy, že tak si čítam výsledky. To meno, Krnáč. Potom prišiel za mňou a ty si čo robil? No tak som si oddychol mesiac, tak teraz mi to šlo. Išla mi mapa, dokonca som si celkom dobre zabehol v lese. Dobrý profil. Babke, lebo ten orientačný beh je vlastne kombinácia behu a vlastne čítania mapy rýchlosti rozhodovania. Tam sa to nejak sklobilo, celkom fajn a potom aj ten výsledok dobrý. Dobre, ale keď vravíš, že v lese, tak behával si tie orientačné behy len v lese? Lebo vieme teda, že sa behajú aj v meste, aj v iných podmienkach. Neviem presne, od ktorého roku začali tlačiť, kvôli tomu medzinárodná organizácia orientačný beh aj do miest a parkov, nejakých mestských, aby spropagovali medzi ľuďmi orientačné behy, lebo predtým sa to odohrávalo čisto len v lesoch. Takže som začal behať aj v meste, ale rozmýšľam, že kedy som nejaký šprint prvý bežal v meste. Asi na Kováčove, keď sme robili dačo tu. Že to bola taká šprintová mapa. Ale už teda tým pádom v tom 2009 už pomaličky tie šprinty išli do miest, ale v poslednom období je to oveľa viacej. Už som majstrovstvá sveta šprinte, šprintových štafetách, knockout šprinte. No toto ťa teraz zastavím. Už si povedal veľa druhov orientačných športov. Už si povedal beh, už si povedal cyklistiku, neviem či lyže. Ja som videl na bežkách ešte. Áno, aj o tom sme sa rozprávali. A ty si mi ukazoval ešte pred nahrávaním aj aké sú druhy. Tak skúsme ich len tak prebehnúť, možno len pre rozšírenie obzorov. Orientačné športy sú orientačný beh, orientačná cyklistika, lyžiarsky orientačný beh, presná orientácia. Tu budeme mať budúci rok, to znamená 2025 majstrovstvá sveta, mám pocit. Ak sa nepamätám, niekedy august-september. A potom je ešte taký oddelený šport, ktorý ste sa možno stretli, radioorientačný beh, ale ten patrí pod ministerstvo vnútra pod radioamatérov, takže ešte ten sa vykonáva tu stále. A to je aký princíp? Behá sa tiež lesom, ale kontroly sa hľadajú pomocou radiolokácie. Každá kontrola vysiela nejaký morzový signál, každú minútu iná stanica, nejaký 5-6 kontrol je. Ale to je potom jednoduchšie, nie? Nie, lebo ty nevieš, kde sú tie kontroly. Na orientačnom behu máš krúžok, presne napísaný objekt, popis a tu máš len čistú mapu, maximálne so štartom, nejaký maják a ty si musíš sám zakresliť, zamerať vlastne z ktorej strany ti je najsilnejší signál. Čiže ty keď si dáš slúchatka, tak ty kvázi počuješ aj všetkých 6 kontrol naraz? Nie, každú minútu. Po minúte sa striedajú. Aha. A ty vlastne niekde vybehneš na nejaký kopček alebo na nejaké miesto, kde by si predpokladáš, že budeš počuť tie kontroly a zameriavaš ich a za tú minútu si vlastne nameriaš, kde je najvyšší signál, zameriaš si a vieš, toto je kontrola jednotka, tam ide z toho smeru, dvojka mi ide z toho smeru, trojka z toho, potom si obehneš niekde ďalej, nejaký kilometrik, 2, ako potrebuješ a urobíš nové meranie a vlastne tam, kde sa ti pretínali tie signály medzi tými jednotlivými kontrolami, tak vieš, že v tom niekde bude. Tak to není, že ľahšie, to je trikrát ťažšie, by som povedal. Teraz, si spomínam, lebo som videl nejaký prenos alebo niečo v televízii, že behali s takými antenkami a toto je ono. Sú dlhé vlny, krátke vlny. Zaujímavé. A funguje to teda, vravíš, stále? Či už ani tak? Áno, funguje to. Čiže sú medailisti, venujú sa tomu vlastne to skôr Martinčania, že radioamatéri možno? A túrie. Sú to orientační bežci, ktorí aj u nás behávajú a niektorí menej tie orientačné behy, ale zase je to taký vyšší level orientačného behu? Neviem ti povedať. No,
rozmýšľam, vieš, že či sa tomu venovať, alebo nie. Je to trošku iné. To by sa malo ich spýtať. Pomáham im kamarátom, tam som sa naučil roznášať radiokontroly v noci hľadať po tme. Je to ťažšie pre orientačného bežca, keď nemá, že si nezoberie rádio a potom ide hľadať, že tu niekde v lese je zavesená kontrola. A hľadáš. A hľadám. Hľadáš, jasno. No dobré, ale tak teda poďme sa, si povedal, že teda beh, bicykel, lyže a presná orientácia. Presná orientácia. Tak toto ma zaujalo, tá presná orientácia. Tá presná orientácia vznikla aj kvôli tomu, aby sa mohli tomu venovať vlastne aj handicapovaní športovci. Takže tam sú také dve kategórie, para a open. Open je pre tých normálnych ľudí, ktorí sa chcú venovať zdravých a para sú vlastne nejak telesne handicapovaní ľudia. A sú to také presnejšie mapy na nejakom kratšom úseku. Viac menej ideš nejakou dolinou, máš nejaké stanovište a vidíš tam lampióny. Kontrola u nás vyzerá ako lampión, taký trojboký. A ty vidíš, z jedného miesta vidíš 5 lampiónov a máš popis ku kontrole a ty musíš určiť zľava doprava sa číta alfa, beta, alfa, bravo, Charlie, delta, echo, foxtrot a vlastne ty máš určiť, že ktorá je tá správna kontrola podľa popisu, podľa mapy. Vlastne takto prejdeš nejakých 8 stanovíšť, možno 10 a potom ešte sú také časové kontroly, kde musíš presne určiť, tiež vidíš z jedného stanovišťa nejaké lampióny a máš na čas. Prevrátiš si stránku a tam máš výsek a ty musíš povedať, že to je lampión. Bravo. Čiže je tam jeden lampión, ktorý je ten pravý a tie ostatné sú také zavádzajúce. Áno, ale ty si musíš naštudovať terén a je to také rýchlejšie. Jasné. Ale na presnú orientáciu. Tam je to také zaujímavé, že keď pomáham roznášať, tak veľa ľudí neverí, že záleží na 10 cm od skaly, kde položím lampión, zapichneme vlastne stojan. Jasné. No keď sa to volá presná, tak by to malo byť presné. Neviem, teda na centimetre, alebo... Doslova. Hej. Áno. No tak to je zaujímavé. Ja si už načrtol, že tu budú majstrovstvá sveta v tomto športe. Tohto roku by mal byť svetový pohár. Myslím, že tiež, nepamätám si presne, august, september. Už sme mali nejakú ponuku, či im pôjdeme pomáhať. A budúci rok majstrovstvá sveta. V 2018 tu boli majstrovstvá Európy. Tie boli na Devíne a niekde na Záhorí. Jasné. A máme aj v tomto odvetvi nejakých dobrých športovcov, ktorí konkurujú na tej svetovej úrovni? Keďže máme organizátorov, tak aj konkurenciu, keďže im to pridelili. Máme Janko Furuc, bol majster sveta. V štafetách sme mali nejakú medailu, teraz si nepamätám presne. Čiže je to... Dobre, no tak OK, to je zaujímavé. A ja sa chcem spýtať, ku ktorému z týchto druhov orientačných športov ty máš najbližšie? Tak momentálne k tomu orientačnému behu, lebo to robím najčastejšie, vlastne od toho 2009. Lyžiarsky orientačný beh som nikdy neskúšal, lebo ja nerad sa hýbem na lyžiach. Skúšal som bežkovať práve s tým kamarátom, ktorý ma dotiahol aj k tej orientačnej cyklistike. A potom ten druhý, tak ma bavilo v tom čase tá orientačná cyklistika, že som bol na českých pohároch v 2015. Som mu robil asistenta aj na majstrovstvách sveta v Liberci a okolí. A ešte ja sa chcem ešte spýtať k tomu lyžovaniu. Vždy vedieš, alebo vždy sú tie kontroly, alebo dostávaš sa k tým kontrolám po upravenej trati? No, nejde sa že úplne do voľného terénu? Môže sa, myslím, že aj ísť mimo. Je to horší pohyb, je to pomalší. Väčšinou to bývajú cestičky na skálke najčastejšie. Kvôli počasiu posledné roky vidá, že tam sa organizujú. Robili sa na Pezinskej Babe. Pretekilo, myslím, že tam tohto roku padli, tiež kvôli zlej snehovej situácii a mali byť v Levoči, Kysačania, klub, tam boli takí silní bežkári, tak tí chceli zorganizovať v Levoči. Minulý rok sa im to podarilo, alebo niekde pri Levoči nejaké lyžiarske stredisko, že naťahujú stopy alebo proste nejaké trate. Ale tohto roku im to tiež padlo. No ale keď sa pýtal na tú otázku, tak ja som práve zažil jeden orientačný beh na skalke.
bolo to možno pred 3-4 rokmi, tiež sme boli len tak si zabežkovať a zrazu som videl, mali pripevnené tie také... Mapníky? Áno, tak na to mali mapu a to, čo sa pýtal, tak tam akože išli hlava, nehlava pomedzi stromy dole a keď som to videl, to by som sa ja nepustil, že akože dobrý bežkár, to normálne išli, videli, že dole je kontrola, že tam bola upravená trať, no len obchádzať to celé, tak to vôbec to išli. Bum, iba si videl, ako vedľa seba popri stromoch letia dole, takže bolo to zaujímavé. Naozaj také rýchle, akčné to bolo. Pípli a znova išli ďalej, takže a bola naozaj s tými... tak. Ako sa to volá? Mapník. Mapník, hej. To isté aj na bicykel. To máš konštrukciu, ktorú zavesíš vlastne na hruď a tam máš mapu, aby si mohol točiť podľa severu. A to isté je vlastne na bicykel, že na riaditkách máš tiež nejakú platňu pod prekrytú fóliu, pod tú fóliu si dáš mapu a potom ideš po cestičkách a točíš. Jasné. Trošku sme odbočili od tvojej aktívnej kariéry, ale už sme prešli aj k tejto téme. Čiže postupne si sa začal dostávať aj k tomu, že si začal organizovať, respektíve pomáhať pri organizácii? Tak keď sme sa... Alebo ešte pripravovať mapy a tým pádom si sa dostal do toho zázemia. Áno, do niečoho ma zasvetil ten kamarát, takže tam som pomáhal nejakú časomieru robiť, tak pomaličky som chcel vedieť, ako sa čo robí, takže som najprv s tou časomierou, s nejakými tabulkami mu pomáhal na sústredeniach a postupne som chcel vyskúšať aj mapovanie, tak som začal skúšať a momentálne teraz už nejaké tie mapy, síce pre Ligu nočného orientačného behu dvojíc mám za sebou, ale už som skúšal mapovať aj nejakú takú rozumnejšiu mapu alebo oficiálnu mapu pre nejak decka, ale už v takom vážnejšom štýle, že aby to bolo vyslovene podľa normy a podľa pravidel, aby sa na tom dalo zabehnúť aj inokedy, aj nejaký vážny športov. Čiže z hľadiska tej prípravy alebo organizácie najbližšie alebo najviac ťa baví práve to mapovanie? To ma baví, ako chcel by som sa tomu venovať, ale bavia ma preteky, aj keď kvôli Krpcovi sme tohto roku, alebo ten rok stáli, ale už začíname chodiť, chystáme sa na nejaké preteky. Baví ma okolo toho všetko, či už je to aj to hľadanie kontrol, ako stavanie tratí, aj keď nemám v tom ešte také skúsenosti, ale človek sa musí na niečom učiť, takže nejaké stavby tratí budú. Organizácia je občas celkom fajn, keď má človek dobrých ľudí okolo seba. To znamená, že si vybuduje nejaký kolektív, čo myslím si, že sa nám darí, aj keď niekedy nás je málo. Ale minulý rok sme organizovali majstrovstvá Slovenska v šprinte a rebríčkové preteky na strednej trati pri Pukanci alebo v Pukanci. A prišli nám chalani od Bratislavy, od Košic pomôcť. Že málo nás je tu vo Zvolenie, ale tým, že máme tých kamarátov toľko, že celého Slovenska. Že prišli pomôcť. A tu musíme povedať podstatnú vec, Viatoris. Áno, Viatoris vo Zvolenie fungujeme od nejakého 2014. Lebo predtým sme behávali za tej mladosť, čo myslím, že spomínal aj Pepo Barcík. Takže tam sme sa odpojili a vlastne prešli sme do vlastného klubu a začali sme behať, tvoriť. Je nás momentálne nejakých 15 členov, aj keď nie všetci beháme aktívne. Ale tohto roku sme sa trošku rozšírili, tak uvidíme. Dokonca chalani by radi skúsili aj mapovať, tak mám im spraviť nejaké školenie. No ale k tomuto by som teraz aj prešiel. Teraz si zoberme takúto modelovú situáciu. My s Maťom chceme urobiť, to je modelová situácia, chceme urobiť, Maťo, kde vo Zvolenskej Slatine chceme urobiť preteky v orientačnom behu a nemáme k tomu nič. Čo to všetko obnáša? Tak v prvom rade treba mať aj povolenia, pokiaľ od obce, alebo teda oznamovaciu povinnosť, ako pri organizácii každého športového podujatia, nejaké zázemie, a kde sa môžete nezbaliť, ale rozložiť ako organizačný tím. Potom potrebuješ nejakú mapu. Ale a tam sa chcem práve dostať. Čiže mapu... Ty čerpáš z nejakej oficiálnej mapy, ktorá je dostupná v rámci... Áno, mapy sa dajú robiť tak, ako to robia napríklad v Bystrici, Outdoor Inštitút, že proste si stiahnu z mapy CZ a vieš tam nakresliť len krúžky, že kde umiestniš mapu, kontrolu. Dá sa to tak aj spraviť, ale my pre orientačné športy máme špeciálne normy na lesné disciplíny, aj na šprintové disciplíny v behu,
plus nejaké odchýlky sú pre ten lyžiarsky orientačný beh a cyklistiku. A tu kreslíme v relatívne 2 programoch. Jeden je OCAD, ten je platený, jeden je OMAPer, čo je voľne šíriteľný, takže každý sa k nemu dostane. A podklady si vieš stiahnuť GKU, ako to je, Kartografický ústav Dionýza Štúra, alebo ako to je. Takže vieš si stiahnuť nejaké podklady a podľa toho si nakresliť. Potom už musíš do terénu, niečo si vieš nakresliť doma, lebo tam zistíš katastrálnu mapu, tam môžeš zistiť, aké sú vlastníci a podobné veci, kde sú aké budovy rozstavané. Máš tam ortofotomapy, mapovanie. Zvolom bol v 2021 mapovaný. Východ je teraz najčerstvejší, čo sa týka ortofotiek. Takže tam vidíš tiež veľmi dobrom rozlišený. Vieš si to stiahnuť. Akurát, že musíš uviesť zdroj. Takže je to zadarmo. A potom už len sa naučiť normy a kresliť. Koľko to trvá? Lebo my tu už vidíme nejaký výsledný produkt. To by si nám aj mohol povedať, že aká je to mapa? Tuto je Kremnica, čo robil vlastne Sandberg, Bratislava. Konkrétne Rado Jonáš a pozerám, to v 2017 bola mapa robená. Matej Jonáš, Matej Urban, Marek Urban. A toto je vlastne historický stred mesta Kremnice. Tu vidím mestský hrad. Áno, mincovňa je tu. Námestičko. A vlastne toto boli majstrovstvá Slovenska šprint štafetových, šprint štafiet. Som bežal vtedy s mojou zákonitou a diskol som pretek. Som urazil zlú kontrolu. Takže neviem, ako dlho trvá takáto mapa. Je to dosť veľké územie. Šprintové mapy sú 1:4000, takže 1 cm je nejakých... 1 cm je 40 metrov? Áno. Lebo 1 mm je 4 metre. Takže je to dosť podrobné. Niektoré veci sa nemapujú, zase nemôže tam byť všetko. Každé steblo trávy. Takže treba sa s tým vyhrať tak, aby bola mapa čitateľná, zrozumiteľná pre bežcov, aby tam bolo to podstatné. No ale keď vravíme o tej náročnosti, tak keď ty vravíš, že tú mapu treba, akože stiahne si nejaké podklady, ale treba to reálne ručne nakresliť, tie budovy, tie cesty, dajme tomu, tak mne to príde akože brutálne pracné, hej? Že to není teraz, že si sadnem a za hodinku tak vyplujem nejakú mapu. To sú hodiny prác. Kedy si sa to kreslilo ručne, teraz sú na to tie programy, čo som spomínal, takže teraz je to oveľa jednoduchšie, že sú aj tie dobré podklady. Z toho ZBG sú vlastne stránky, že už máš že tam si vieš napríklad budovu obkresliť, hej, presne podľa toho, čo je na tom katastrálnom úrade alebo tak. Ale... No a ešte ma zaujíma, že keď už sa takáto mapa urobí, tak už je potom verejná, že môže si ju znova niekto použiť? Nie, vlastníkom mapy je vlastne vydavateľ, v tomto prípade je to klub, Sandberg. Urobí tam nejaké preteky, lebo niečo stojí tá mapa, ten čas mapára stojí, takže na Slovensku je to tak, že jedny preteky málo kedy zaplatia mapu. Jednu, takže musí sa urobiť. Dobre, ale keby sme tam chceli teraz, alebo vy robiť tie preteky, môžete si popýtať od nich? Áno, a za nejaký poplatok sa vieme dohodnúť. To som sa chcel spýtať, že či sa ti už aj vrátili niekedy náklady, alebo či chcel niekto od teba nejakú oblasť, ktorú si zmapoval, tak ja som mapoval len tú orientačnú ligu našu a zatiaľ sa nikto nepýtal na to. A niektoré veci by som radšej premapoval, lebo ako ich robím častejšie, už to robíme druhý rok, tak zistujem a zlepšujem niektoré mapy. Aj sa menia podklady. Takže ju treba takzvané revidovať. Takže za niektoré mapy sa už aj teraz hanbím. Ale tak to bol začiatok. Toto ma zaujíma, možno sa trošku aj dlhšie pomôceme. Stále hovoríme o papierovej podobe. Neexistuje, alebo nie je už taký trend, že by sa dala spraviť nejaká digitálna verzia, že by ste mal v mobile? Dá sa to vlastne, ty v tom programe spravíš nejak aj georeferencovaný obrázok alebo PDF-ko, vie si to stiahnuť do nejakých aplikácií a ono sa ti to bude otáčať juh-sever. Sú už také aplikácie a vieš do toho behať. Čiže toto je asi taká budúcnosť v tomto športe. Neviem, či si to aj ty myslíš? Nestraš. Nie? Pri orientačnom behu môžeš používať len mapu papierovú. No toto je, že či... A buzulu. A nie telefón. Jasné. Už aj hodinky s nejakým záznamom alebo s kompasom sú zakázané na
majstrovstvách sveta alebo takýchto vrcholových podujatiach. Ešte keď sme hovorili o tej mape, tak sme hovorili, že sú nejaké podklady, ktoré si vieš stiahnuť, ale potom si asi naznačil, ak som to dobre pochopil, že musíš ty ísť reálne do toho terénu, aby si zistil možno tie prekážky, ktoré sú tam nejaké ploty, čo nevidíš na tých ortofotomapách. Presne tak, teraz ešte pomáha to Google Street View, že to si vieš pozrieť, ale tiež necelkom to sedí, ale aj tak ten mapár musí, aj nielen mapár, ale potom aj staviteľ ide a povie, mapárovi toto mi prekreslí, toto potrebujem upraviť, lebo áno, je to tam, ale nie je to podstatné prebeh, alebo pre toho športovca, tak sa to upravuje ešte pred pretekom. Ešte aj kvôli tomu mi to príde pracnejšie, že keď to musíš takto ísť do terénu zistiť a sú mapy, ktoré sú v meste oveľa pracnejšie ako tie, čo sú povedzme v lese, vo voľnom teréne? No, záleží na teréne, lebo môžeš mať nejaké pekné mestečko, kde máš... kde je to vyslovene historická časť, že máš tam len cesty kamenné a potom domy a tam nekreslíš žiadne porasty, žiadne lúčky alebo niečo takéto, že tam možno jednoduchšia práca, lebo vykreslíš len tie budovy a tie cestičky pomedzi to a potom prídeš napríklad do takéhoto lesa ako tu a máš tam tých vrstevníčiek, jamiek a podobných vecí strašne veľa, potrebuješ to vykresliť tak, aby to bolo čitateľné, keď tam pretekár príde do toho terénu, aby to chápal. A aby tam našiel tú kontrolu. Jasné. Takže tá pracnosť... je také na pováženie od terénu. Áno. Dobre, ale ty si vytipuješ teda miesta, že kde bude kontrola a potom príde ten, ktorý reálne osádza tie, ako to mám nazvať, nie čítačky, ako to mám nazvať, kontrolné body? Kontrolné stanovisko. KS, kontrola. Áno. A tam je vlastne ten lampion, stojan a momentálne sa používa, už sa nepoužíva, na majstrovstvách Slovenska ešte zálohové kliešte, ktoré sa dajú zaznačiť. Kedy si boli papierové preukazy a kliešte mali vlastne také bodky ako nejaký Morzeovka nejaká. Nie Morzeovka, ale nejaký obrazec, kód, ktorý bol na každej kontrole iný. Tak sa značilo, stále sa to používa ako zálohové razenie, ale teraz už máme čipy elektronické na tých kontrolách, na tých bodoch, kde je tá kontrola umiestnená, tak tam je krabička a vlastne prídem s čipom a označím. Ale to som práve k tomu smeroval, že ty pripravíš povedzme trať, vytýčiš, kde budú kontrolné stanovišťa a potom je reálne ďalší človek, alebo to ideš ty ešte aj osadiť tie kontrolné stanovišťa, alebo konkrétne tú čítačku? Taká prax je, že ten staviteľ by si mal obehať tú trať, ale ten si obehne, len nemusí tam vidieť tej kontroly, lebo on vie, kde to je. A potom už sú roznášači kontrol takzvaný. Lebo ten človek... Toto je jedna tráť, to je pre 19, ale my tam máme x kategórií a môže tam byť kontrol 50-60 kontrol, to by jeden človek nestihol, takže musí tam byť viacej tých roznášačov. Dobre, ale môže sa stať, že keď ten, čo to aj nakreslí, aj si tam vytipuje, tak tá kontrola sa tam možno nedá osadiť. Dejú sa aj takéto veci? Že už keď tam ide reálne niekto to dať, tak zistí, že čo je na nejakom plote, alebo že to tam nedá. Preto ten staviteľ by si to mal obehať. Ten, čo stavia autor trati, vlastne si musí obehať tie kontroly, či je to ozaj, či to sedí a či je to reálne. Či sa tam dá zapichnúť kontrola. No nie je to sranda, teraz keď nad tým rozmýšľam, tá príprava je neskutočne náročná a dlhá. Áno. A musí sa do toho zapojiť dosť veľa ľudí. Akože nie je to tak, že ty si sadneš a po večeroch niečo nakreslíš a už to je, ale pripraviť to, vôbec či je to reálne, potom to musíš prejsť, znovu nejako alebo zaktualizovať a potom ešte musíš mať dôveru v ďalších, povedzme, 1, 2, 3 staviteľov, ktorí to tam reálne aj tak dajú, ako to ty pripravíš. Tých nie staviteľov, ale roznášačov. Pardon. Roznášačov. Ideálne je tak 5-6 kontrol, lebo to sa aj nezmestí do rúk, aby to človek aj obehal, aj odkontroloval. Ďalšie kontroly, že sa robí taká krížová kontrola, že jeden to postavím si svoje kontroly, idem skontrolovať kamarátové kontroly. A na akom princípe funguje tá kontrola? Predpokladám, že nepotrebuje napájanie elektrické? Má to v sebe napájanie elektrické, tam baterka. Vydrží tá baterka možno 5 rokov, záleží od používania v tej krabičke. Dá sa zapnúť, vypnúť. Je tam vlastne urobiť to, že do čipu, ktorý má pretekár na prste, ten príde na štarte, buď má tam štartovaciu krabičku, že teraz som odštartoval a zapíšem mu do čipu toho, že čas štartu, alebo sa to určí systémovo, že keď príde človek do cieľa, tak povie, tento štartoval 12:35, odtedy mu rátam postupnosť tých kontrol. A potom vlastne, keď príde na kontrolu, tak do čipu sa mu zapíše číslo kontroly a čas, kedy prebehol.
Všetko musí byť synchronizované tým pádom. Jasné. Čiže štartový čas je daný. Stalo sa, nechcem privolávať, ale stalo sa, že by zlyhal čip? Stalo sa aj zlyhanie čipu, aj krabičky. Stane sa, ako to človek neovplyvní. Niekedy zlyhá kontrola tak, že ju nájdete v koši. Že ju niekto odnesie. No to sa aj spýta, či sa to bežne stáva, že nájdú ľudia cudzí tie krabičky. Málo prípadov, to sú také úsmevné. Viem, že spomínali, že keď som sledoval české stránky, tak tam, že každý rok im niekde mizla nejaká kontrola, potom našli jednu babičku a vždycky hovorili, že každý rok mi tu niekto niečo zapichne a ja to hodím do koša. Že náhodou ju objavili, ako hádže do koša kontrolu celý stojan. Aha, čiže to sa nedá nejak nájsť, že to nemá nejaké GPS-ko, alebo že to nevysiela žiadny nejaký signál, že by sa to potom dalo nejak dohľadať, že u koho v koši to teda skončilo. Nie. To bohužiaľ nie, no. Ale to by bol dobrý nápad, len to asi to by chcelo väčšiu batériu. Jasné. Alebo nejaké dobíjanie, ale tá kontrola musí vydržať, behávame za každého počasia. Či je sucho, či je dážď, či sneh, či blesky bijú. Musí vydržať. A kto je dodávateľom takýchto zariadení? Je viac výrobcov, alebo je len nejaký jeden na svete? Sú, ale najčastejšie, myslím, že Rusi majú svoje niečo, Francúzi nejaké emit karty a emit nejaké kravinky majú tiež, ale tu sa používa Sportident. Vlastne sú to čipy a tie kontroly. To je, myslím, Švajčiarsko. OK. A toto si ty požičiavaš, alebo to vy máte? Nemecko. Nie, my máme nakúpené nejaké, kluby majú nakúpené, niečo je na zväze, dá sa požičať. Takže sú nejaké veci. Ale tam ide tiež vývoj dopredu, tam boli krabičky staré, teraz sú už novšie, dokonca už sú také bezkontaktné, že už netreba k anténke vyslovene píchať, ale zoberie kontrola ten čip, keď sa priblíži na 50 cm a už sú teraz úplne také bezkontaktné, ktoré sú väčšie. Že už ani musíš bežať, že už môžeš z cieľa, zo štartu. Ani nie, ale tie najnovšie sa používajú, alebo tie bezkontaktné pre lyžiarsky orientačný beh a pre cyklistiku od nejakého 1,5 metra až do 3 metrov. To má aj logiku, keď si s lyžami a niekde tam ešte... Alebo na bicykli páliš a musel by si pri každej pribrzdiť, obchať. Ale aj tak sa musí pribrzdiť, lebo človek si musí skontrolovať, potom ten bezkontaktný čip začne blikať a pískať. Alebo teda pípať. No lebo ja akože, čo som sa zúčastnil na týchto vašich nočných orientačných behov, tak tam ešte bolo také, že sme museli vobchať do toho, aby to chvíľku podržať, aby to zaznamenalo a... Tak. A aj tie čipy prešli, že svojím vývojom, takže rýchlo odozvy čipu. Jasné. Keď Nasliač, myslím, prišiel Bratislavčan Miky, tak ten mal nejaký šeskový čip, šeskovej rady a vrajím, Miky, ja ti to vymením. Nie, to je v pohode, my sa ideme prejsť. Obchal to do klírovacej krabičky, ktorá vlastne vymazáva všetky záznamy v čipe pred pretekmi. Čakáme. Dobre, môžeš ísť. Len na chvíľku preruším tento zaujímavý rozhovor, aby som vám dal do pozornosti, ako môžete prispieť, aby náš podcast rástol. Podporiť nás môžete na stránke www.misosport.sk, kde kliknete v pravom dolnom rohu na žltú ikonku kávy, kde si vyberiete počet virtuálnych káv, ktorými podporíte tvorbu nášho podcastu Hib Hibaj. Aj vďaka káve od vás môžeme predstavovať v podcaste zaujímavých hostí. Tak poďme späť k tomu dnešnému. Ty si naznačil, alebo k tomu sa tiež dostaneme, lebo o tom sa chceme rozprávať, o nočnej, nazvem to lige, orientačného behu, ale koľko účastníkov vieš momentálne zapojiť do súťaže? Momentálne máme nejakých 20-30 čipov vlastných, niečo mám požičané od Košičanov, keď to budú počuť. Takže že im ďakujeme. 55 dvojíc, ak prídu orientáci, tak majú vlastné čipy. Takže... Aha, čiže takíto už, čo behávajú, tak si... To som chcel povedať, že to som si všimol, keď sme tam boli, že prišli s vlastným čipom a vlastne vy ste im ho len vyresetovali, ako si povedal, aby bolo zmazané všetko a išli do tých pretekov a vlastne... Áno. Takto si ho nosili sami zo sebou. Pre zaujímavosť, koľko stojí taký čip? Bezkontaktný ten najnovší čip, tak okolo 70 eur. 68 eur stojí, keď sa kupujú viac ako 2 kusy. A to kupujeme z Lotyšska, lebo tam je to najlacnejšie, nič v okolí lacnejšie nie je. Takže 63
tých 68 €. Čiže pre toho, kto to myslí vážne s týmto športom a chodí po pretekoch, tak sa to aj oplatí. A ten bezkontaktný už je teraz na Slovensku od minulého roku vlastne na rebríčkových a majstrovských pretekoch povinný. Bezkontaktný systém razenia. Tak. A človek môže používať aj starý čip, ale tie krabičky sú zapojené vlastne v tom bezkontaktnom režime. To znamená, keď príde aj so starým čipom, tak obchá do krabičky klasicky, zapíska mu, ale aj ten, kto príde s bezkontaktným čipom, mávne nad krabičkou a zaznamená mu to čas. No dobré, a keď, čiže keď sú napríklad tie staré krabičky, do ktorých musíš obchať ten čip a že nemajú ešte to vybavenie bezkontaktné, tak ten bezkontaktný im je na 3 veci, nie? Či nie? Práve ten bezkontaktný sa dá použiť aj. Aj na tie staršie. Áno. Okay. Napríklad stalo sa na nejakých pretekoch, že bolo prebieh nejakých štafet a bolo dosť blízko nejaká kontrola a prebehol, zle to bolo vyriešené, tak on prebehol blízko finišu. Aha. A finish vlastne vypína ten bezkontaktný režim. Aj keď potom mám pocit, že už nezapisuje kontroly, že to bol nejaký problém, ale dá sa potom ešte používať ten čip. Aj keď ho nenaštartujem on sa dá naštartovať buď do normálneho režimu, alebo do bezkontaktného režimu. Takže sa dá používať. Jasné. No, bavili sme sa o postavení trate, o roznášačoch a potom ešte niekto musí byť, to sú znovu roznášači, ktorí to idú pozbierať. Tak. To je najnevďačnejšia úloha, lebo keď niekedy už máš toho všetkého dosť a musíš ešte ísť niekde 5 kilometrov zbierať kontroly. Hlavne keď dobre leje. Áno. Ako minulý rok vo februári, keď sme boli v Detve na nočnej orientačnej. Tak. Tam si bol? Hej. Ale tam ste mali ešte celkom pekné počasie. Ja som bol na 3 orientačných behoch a na 3 pršalo. Aj tu vo Zvolenie na Podborke som bol, tiež pršalo. To bolo už dávno. Nie na Podborke, to si bol na prvom. To bolo 6. marca 2020, keď prišiel COVID na Slovensko. Môže byť. To boli posledné preteky vlastne aj v orientačnom behu na Slovensku. Či na Podborke, v Jegorových kasárniach. Áno. A tam tiež to boli naše prvé preteky a tam teda neskutočne lialo. No a v Detve som ja som vychytal. Ale v Detve, keď sme roznášali, tam som už konečne mohol, že som si zabezpečil niekoho, kto spraví za mňa registráciu a tieto veci, takže môžem ísť do terénu. Aj si to rozniesť, čo som si vymyslel. Tak tam my sme mali krúpy. No. Tam vo februári bola prietrž mračen s krúpami. Ale zase tam bola výhoda toho, že s čelovkami sme nič nevideli, keď sme roznášali, ale zase keď sa blízkalo, tak sme videli, kde sme. No poďme. Ešte keď sa dostaneme k tým nočným behom, čo je skvelé, tak ešte mňa napadlo, že ja keď som pozeral nejaký prenos, dajme tomu asi na také českej televízii, taký majstrovstiev, čo bežne akože dávajú, lebo v tom Česku je to také, by som povedal, ešte viac rozšírené ako u nás, tak oni mali ešte aj dokonca GPS-ka, že bolo vidno na trati, že kde sa pohybujú. To sú zase mimo tých čipov, čo majú na rukách, normálne GPS-ko majú ako bežci. Hej? GPS lokátor, alebo taký GPS tracker, vlastne, ktorý je online cez satelity alebo cez nejakú sústavu, ktorú majú natiahnutú po lese a vlastne vedia sa pripojiť. To je ako auta sa sledujú teraz. Áno, bežci normálne na dlhých behoch sa bežne používa tracker. Lebo mňa ako diváka to strašne bavilo, lebo tam vlastne tí komentátori mali live tú mapu, kde videli, ako tí bežci bežia a presne vravili, že kto ide akým postupom a bolo to vidno, že napríklad bol nejaký kopec a že jeden človek z jednej strany, druhý z druhej a normálne teba ako diváka to bavilo, že dá to on rýchlejšie z jednej strany a bolo to naozaj, že ja ten prenos som normálne nedýchal, že keď sa si všímal. A potom vlastne prepínali, keď on prichádzal na tú kontrolu, tak tam mali statické kamery a vlastne hneď si videl, že on prichádza a sedelo to presne s tým live trackem, takže to bolo skvelé. Je to dobré, o tom sme sa aj bavili, že Češi dávajú aj priame prenosy. Oni boli v tom priekopníci, takže oni sú v tom už veľmi dobrí. Česká televízia a športové vlastne tie kanály sa toho ujali. Zabezpečili si s Radou Orientiákov a ten zväz prispel k tomu, aby tie prenosy boli parádne. Ideme k nočným orientačným behom, k lige a k tomuto. Kde to vzniklo? V ktorej hlave? Vzniklo... Teraz budeš neskromne povieš, že v mojej. Nie. V mojej nie. Vynimočne nie. Majstrovstvá Slovenska v nočnom orientačnom behu sa normálne konajú. Ale tam behávame ako jednotlivci, tam nie sú štafetové behy alebo nejaký dvojíc. A vlastne v Banskej Bystrici bol takýto non-quareox, čo robil Outdoor Inštitút. Dvojice a my sme sa bavili, že to by sme mohli aj my vyskúšať, že skúsime nalákať ľudí na to. A toho 6. marca 2020, keď... Tak ste ma nalákali dobre, keďže to bol môj prvý pretek. V piatok myslím, že... A to bol rovno aj prvý prípad covidu na Slovensku potvrdený. Takže to bolo vtedy, tak sme zorganizovali
prvé preteky a potom vlastne prišiel COVID, takže sme s tým prestali na 2 roky. Ste si dali prestávku? Áno, sme si dali vynútenú prestávku a potom, že ideme znovu robiť, že skúsime to spraviť ako ligu, tak som začal kresliť nejaké mapy a chalani mi chodili hľadať kontroly, stavali sme trate a vlastne toto 12. apríla bude záver už druhého ročníka, teraz takého stáleho, aj keď tento ročník 2023-2024 sme začali až v októbri, keďže som sa ženil a boli tam majstrovstvá sveta v auguste a robili sme pukanec v pukanci majstrovstva Slovenska, to bolo všetko naraz, tak tam sme boli tak vyťažení, že proste v septembri sme to kolo nespravili. Dohodli sme sa v klube, že to budeme robiť každý mesiac na nejakej mape. Takže tohto roku je len 7 kôl. A teraz to 12. apríla vlastne tu na Sekeri. Dosť, 7 kôl je dosť. Každý mesiac, áno, je to veľa potom. Celkom. A tie mapy už máš pripravené, nerobíš ich teraz úplne od podlahy, máš už nejaký, alebo máš už to, čo si mal v lani, len aktualizuješ. Áno, snažím sa ich aktualizovať. Chceli sme nejaké nové mapy urobiť niekde v nejakom inom meste. Chceli sme napríklad aj tú Kremnicu trošku zväčšiť tú mapu a poťahať to tam, lebo to je pekné mestečko. Plánujeme aj inde trošku to poťahať, uvidíme. Chceme dať nejaký dotazník ľuďom, ktorí nám teraz chodia, že či by boli ochotní cestovať nejaký 25, Žiar, Kremnica, Štiavnica, keby sme spravili. Štiavnica by bola pecka. Aj Kremnica. V Štiavnici by to bolo hornaté, no. Áno, tam boli v 2017 juniorské dorastenecké majstrovstvá Európy. Len bohužiaľ, vtedy sa tam nekonali žiadne iné preteky, ani celoslovenské. Ale tak tá šprintovka je malá, tá je 1:4000. Aj keď by bola vyživná v tej Štiavnici, ale myslím si, že aj tu, ale chceme predsa len to územie na 60 minút. Lebo normálne šprint sa beháva pre elitné kategórie mužov nejaký 12 až 15 minút. No šprint, doslova. Dobre, ale... Ešte ja som chcel, že keď už sme pri tom prvom ročníku, tak keďže som sa ho zúčastnil a sme spomínali, že tam dobre lialo, tak ja si pamätám, že tam sa tie kontroly ešte zapisovali. Áno. Ručne na papier ceruzkou. Takže ja som prišiel k prvej kontrole a moja mapa vyzerala tak rozmočená, že som tam už ceruzkou nevedel nič napísať. Rozmýšľam, že tie mapy boli na ne, teraz sa už tlačia mapy na špeciálne nepremávkavý papier, ako je ich viacej typov alebo druhov výrobcov. Vtedy som mal otestované 2 týždne som mal časť mapy namočenú v 7 decáku a každý deň som vyberal, skúšal som ceruzka píše, pero píše, fixka píše, hovorím paráda. Si nečakal s takým lejakom, nepočítal si s takým lejakom. A to nie je bol lejak, to tie kvapky a proste navlhli tie fixky, proste tie kvapky, lebo ja keď som vytiahol papier z toho pohára, tak on bol hladký, vieš, že tam bol akurát vlhký. A potom prišli preteky a... No skončilo to tak, že a vlastne tie kontroly boli vtedy tak, že na každej kontrole bolo kód a ten sme odpísali do mapy, aby bolo jasné, že sme tam boli, neboli tam nejaké čipy. A prišli sme do cieľa a tam bola normálne roztržka medzi všetkými, že to je 4 a to je F-ko, vieš. Keď si to písal na ten mokrý papier, tak už bol taký miešunk v tom, ale akože veľmi sa mi to páčilo napriek tomu, že pršalo, napriek tomu vlastne vtedy ja som tam s maminou bežal v 2X Generation, takže vtedy sme to aj vyhrali, akože, a bolo to akože naozaj skvelé, aj napriek takýmto, ako by som povedal, počiatočným nedostatkom. Alebo... Zážitok nemusí byť pekný, nech je silný. Áno. Ale to musím povedať, ja som sa tiež tento rok k tomuto dostal, tiež len ako nejaký team building, alebo sme to poňali, že ideme sa zabávať, ale je to úžasné, je tam dobrá emócia. Ale ty si povedal 7 podujatí, ale mne to nejako nevychádza. Čiže si aj mimo zvolená, či len vo zvolenia? Áno, robili sme Zlatý potok, Sliač, Mesto, Západ, Detvu sme robili. A Detva bola. Preto mi to nevychádzalo. Detvu sme robili, áno. Detvu sme robili. Bystricu? Aha, Banská Bystrica bola. Rozmýšľal som, že čo. A 12. apríla končíme. Na Sekieri. Štart a cieľ bude nedaleko nášho štúdia. Tak. A to bude tiež také hornatejšie, Sekier sídlisko. Trošku sa pobehá aj do krajných častí lesných. Dobre vedieť. Dúfam. Máš už mapu? Nedonesol si náhodou mapu? Tento podcast bude vychádzať 3. apríla, sme vypočítali. 3. apríla, to znamená, že
A to je Sliač, nie? To je Sliač, áno. Ty si bol. A tam som bol, áno. Keď vidím tie domčeky tam a presne ten zbeh, tie vrstevnice tam nahusto. Áno, lebo 50-ka kontrola, tam dobre vidím. Áno, 50-ka bola dole úplne. To bol akože ten kopček dole, keď som videl ľudia, ako sa guľajú v tej tme, že idem a kotulali sa dole. Si hovorím, a toto asi nebol úmysel. Áno, toto je tým, že sme to chceli dávať aj to, že stále je to mierka 1:7,5 tisíc, čo v šprintoch sa nebehá. Tam sa behá 1:4 tisíc, 1:5 tisíc už málo kedy. A potom už menej pre staršie kategórie nad 35 rokov a veteránske sú tak 1:3 tisíc sa odporúča. Ale ja to kreslinku 1:7,5, aby sa to zmestilo na štvorku. Ale nechal som tam ekvidištanciu, to znamená vrstevnice vo výške 2,5 metra, aby to bolo, že šprintová norma. Jasne. Ale na tento Sliač by bola vhodnejšia možno 5-metrová ekvidištancia, ale to by nebola taká zábava. Nie, bolo to perfektné. Ale v takomto behávame, keď sú 5-metrové vrstevnice. Klobúk dole. Klobúk dole. A ešte som obdivoval aj, my sme to išli dole, ale obdivoval som tých, čo išli taďal hore. Áno. To je 51, hej? Áno. No stretávali. My ako sme išli dole, tak išli hore, vieš. Ak niekto išiel stade to 49, 50, 51, tak... No to už by bolo rýchlejšie postup okolo po tej ceste, preto sme tam nechali cestu. To je práve to určenie v tom orientiaku, že človek si volí postup. Buď ide kolmo priamo azimutom na kontrolu, alebo si nájde cestu nejaký obeh. No, ale to je vždy také rozhodovanie, že čo bude rýchlejšie. No v takomto stromom možno by bolo rýchlejšie, preto menej kondične založeného ako mňa okolo. No, ale ja by som možno išiel hore, lebo vrajím si aj pomaly som na rovine, takže by som to možno šlial. Ale zase viem, v akej kondícii som teraz, takže tu by som umrel v polke. No a zase tí, čo išli dole, tak ti môžem garantovať, že boli rýchlejšie. Keď sa začali gúľať dole, tak boli za pár sekúnd, dá sa povedať. No, celý ten orientačný beh je vlastne na tom princípe, že musíš sa vedieť hýbať s tou mapou, ale je to o tom rozhodovaní, že či sa rozhodnem ísť správa, zľava, či sa rozhodnem ísť hore, dole, ktorú tú kontrolu ako. A čo je možno aj dôležité, nenechať sa zlákať niekým, kto je pre tebou, lebo to tiež vedie. Vidím niekoho, ten určite beží dobre a skúsim sa za ňou zakvačiť a niekedy je to chyba, lebo sa môže pomýliť a je dobre sa držať svoje hlavy. Áno. Niekedy sa môžeš zavesiť na chvíľku, že proste oddychneš si, ale musíš byť stále v kontakte s tou mapou, lebo ten odbehne, tak ako si hovoril, ten odbehne niekam do keľu, alebo je to štafeta napríklad a on má inú kontrolu, takzvanú farstu, že je to rozdelené, že môže byť tá kontrola posunutá nejaký 50 metrov a zrazu človek nevie, kde je. Takže treba byť stále koncentrovaný. Je to kombinácia vlastne toho vytrvalostného behu, ale zároveň musíš myslieť, nesmieš si zakysliť hlavu nejakým šprintom alebo rýchlým behom, aby si stále dokázal rozmýšľať. No poviem ti, že čo bolo v meste, v centre, tak to boli intervaly ako vyšité. My sme tam také tempa dávali. Potom samozrejme ti to padne dole a priemerné tempo je v pohode, ale tie úseky, to sa išli jednoducho šprinty. Chcel som sa ešte spýtať, na tej šliačskej mape máš popis jednotlivých stanovíšť, ale tu máš nejaké, nechcem povedať hieroglyfy, ale značky. Čo to znamená? Takisto je to norma, ktorá sa tohto roku trošku obnovovala, vlastne medzinárodná. Na tej šliačskej mape to sú slovný popis kontrol, aby to bolo čitateľné, lebo toto sa učia vlastne orientiáci, keď prichádzajú do styku s mapami. A je tu číslo kontroly, kód kontroly, aké číslo má krabička. Potom sú nejaké usmernenia, že je to stredný objekt, východný objekt, alebo ak je tých objektov viacej. A potom samotný popis objektu je, tu je strom, a je to listnatý, tu je živý plot, je tu nejaká otvorená lúka, otvorený priestor, hlinený zraz, kamenný zraz, budova. Čiže aby poslucháči vedeli, ktorí nás nevidia, tak sú tam nie všetci pozerajú YouTube a nie všetci nás vidia, tak sú tam vlastne piktogramy, ktoré znázorňujú tie objekty, na ktorých sa tie kontroly nachádzajú. A je to nemenné po celom svete, lebo takisto ako tie normy pre tvorbu map, tak vlastne aj tie piktogramy je jednotná norma, aby to bolo jasné na všetkých pretekoch. Takže keď sem príde Japonec alebo Austrálčan, takisto vie si zabehať podľa toho a vie prečítať presne. Čiže to taká ako keby legenda, ako máme na turistických mapách legendu, tak toto je presne nejaká taká legenda, podľa ktorej vieš presne, kde to hľadať. Ešte k tej sérii. To popis objektu, kde je umiestnená kontrola.
Ešte k tej sérii sa trošičku vrátim. Toto je séria, si povedal, Zvolen, Sliač, Detva, Banská Bystrica. Je takýchto sérií viacej v rámci Slovenska? No sme jediní zatiaľ. Čiže rarita, ten Outdoor inštitút robí, snaží sa a zatiaľ sme sa tu chytili jediní. Nejaké také série, čo sú, tak sú Pohybom si ma nájdi, čo začali robiť Spišiaci, ale to je viac menej taká séria, že každý mesiac zverejňa nejakú mapu, kde sú QR kódy treba na tých objektoch a môžu si prejsť rodiny s deťmi, nie je to podmienené nejakým časom. Martin to robí a ešte Košičania, viem, že sa k tomu pripojili. Uvidíme. Snáď sa k tomu pripojíme aj my. Aký máš vzťah ku hľadaniu kešiek? Toto som nikdy neskúšal. Lebo je tam nejaký prienik. Áno. Ale myslím, že kešky sú ešte nejaké hlavolamy alebo takéto. No, sú rôzne. Sú rôzne, ale mám 550, tak vám môžem o tom povedať v novom podcaste. Ja nehľadal som to nikdy, takže... Aké máš ambície, kam chceš dotiahnuť, alebo uvažoval si niekedy, kam to chceš posúvať, alebo zatiaľ si spokojný s tým, ako to je momentálne? Chcel by som to posunúť tak, aby sme mali vo Zvole nejakú normálnu, teda regulárnu mapu niekde blízko, aby sme mohli trénovať pre decka, alebo chcel som robiť stráže, teraz sme sa tam boli prejsť, ale tam je taká ťažba, že neviem. Tam je brutálna ťažba. Tam je brutálna ťažba, neviem, kam to bude smerovať, kým to bude holé, alebo ako. Ale uvidíme možno oblasť Pustého hradu. Ale tam je tiež ťažba. Tam je tiež ťažba, tam sa musíme ísť prejsť. Ale tam by sa dal spraviť takýto nočný, čo máme tie dvojice, tak Roganing sú... Potom vidíš, že ešte horský orientačný beh, to sú na takých 25 kilometrov. To je ešte, to sa tu nebeháva, ale v Čechách áno. A potom je ten Roganing, vlastne tú nočnú orientačnú ligu, to je voľný výber kontrol, tak v Čechách to robia na veľkom území a dokonca na 24 hodín. To už je... A ľudia aj oddychujú, alebo idú v kuse tých 24 hodín? Tak môžu ísť v kuse, alebo niekde prespia, podobne. Zbierajú body s nejakou s hodnotou. Ale beháva sa to aj tak, že Karpatrek tu bol, kedysi bežal, viem, že sa robil aj v Bystrici, potom v nejakom 2010 sme boli Jairo sa volal ten chalan, on bol z Bratislavy. Tak sme boli na Muránskej planine a okolo Lietavy. A to tiež boli dvojice. A tam sa jeden deň išlo limit 8 hodín sa zbierali body a druhý deň nejakých 5-6 hodín a vlastne po tých 2 dňoch bol niekde bývak, takže povinná výbava musela byť na ten bývak, že človek si musel odniesť stan, nejaké veci. A vlastne po 2 dňoch sa vyhodnocovali. No ale keď vravíš, že sa tam behá 24 hodín, tak tá mapa musí byť aká obrovská. Tam musí byť 100-200 kontrol alebo viac. Možno ani nie. Môže byť, nevidel som to, ale viem, že sú 24 hodinovky, tak ale vieš, dostaneš A3 alebo A0. Taký prospekt riadny. No, ukážem ti napríklad 1:3000, čo boli teraz tohto roku majstrovstva sveta v Košiciach na Silickej planine. Takže takéto lajstro behali tým, že sú to staršie kategórie, toto je konkrétne ženy do 50 rokov, nad 50 rokov, pardon, nad 55 do 55, tak majú už mapu 1:7,5 tisíc, normálne je mierka 1:10, alebo pre týchto 1:15, aby to vedeli čítať. A bola sranda, lebo som bol na štarte, na jedničke, na tom najvyťaženejšom štarte, tak keď to videli ľudia, tie veľkosti tých map, a toto neviem, či to bola jedna z najväčších, nebola to úplne najväčšia. Myslím, že 65-kári muži mali ešte väčšiu o niečo, tak povedali, že to vyzerá ako prší plášť, dážnik. A že si s tým budú prerážať keď vravíš, že je to nepremokavé, tak by sa dalo nad hlavu. Áno. Dobre, a ešte, ja som sa chcel spýtať, že vravíš, keď stále sme vravili o tom behu dvojíc, tak vlastne aký je tam princíp tie dvojice, lebo a ja som sa stretol, keď som bol behať, tak nie úplne tie dvojice chodili spolu. Aké sú tam nejaké také pravidlá? V rámci fair play a pravidel tie dvojice by sa nemali rozdeľovať. Nevždycky, alebo nedá sa to ustražiť, každá kontrola alebo ten beh, takže je to na pretekároch, či sa idú zabaviť a dodržať ten fair play, alebo budú robiť kraviny. Boli hádky, ale povedali sme si, že to nebudeme riešiť, je to verejný pretek. Záleží na tých ľuďoch, aký majú z toho pocit, či podvádzajú.
Ale malo by to, akože nemusia byť, že tak, že 10 centy od seba, ale mali by na tú kontrolu prísť spolu ako a byť a takto, hej? Mali by sa počuť, mali by byť na dosluch vlastne od seba, ale to znamená, že nie, že budem hulákať po sebe, ale tak, aby sa mohli normálne rozprávať, normálnou rečou a vidieť. Ešte tým, že nemáme pre každého čip, tak keby sme mali pre každého čip, tie čipy niečo stoja. Každý si ťukne. Tak musí si ťuknúť. A to by sme museli zase potom uvazovať na ruku. Áno, to som chcel povedať, že zoberiem 2 a robí sa to na majstrovstvách v Čiech. Viem, že v tomto rogamingu, tak tam mali, že proste blombovali vyslovene na ruku čipy, aby proste sa museli prísť. Ale tak beriem stále, že je to skôr zábava a ak niekto chce podvádzať, tak potom by sa nemal prihlásiť, podľa mňa. Ale stále sme nepovedali pravidlá, alebo aké sú základné parametre tých nočných pretekov. To sme, lebo stále hovoríme, že 7 podujatí, niečo sme povedali, že hodinku, a nepovedali sme koľko kontrol, koľko času, nejaké tie základné veci, lebo stále je možnosť sa prihlasovať vlastne na podujatie, ktoré bude 12. apríla. A tým, že vraví, že na Slovensku nie je podobný formát, a ja som si všimol, že už aj čo bol centrum mesta, tak boli tu aj súťaži, myslím zo Spišskej, dokonca z Filiakova tu bola partia, takže chodia aj ďalej. Týmto pozývame všetkých. Presne tak, robíme reklamu. tak. Hlavne Novohradčanov, tam sa chystáme tiež zabrúsiť, uvidíme. Už niečo sa pripravuje v Lučenci. Ale pravidla sú, je to rogaming, to znamená, sú to kontroly, je to voľný výber kontrol s bodovým určením hodnoty kontroly. To znamená, že človek nemusí obehať všetky kontroly za ten čas, aby som potom dopovedal, ale vyberie si, ktoré kontroly si prebehne a získa čo najviac bodov v čo najkračom čase. Čiže treba povedať, že každá kontrola má inú bodovú hodnotu. Od 1 zhruba po 5 niekde. Neviem, či sme dávali niekedy 6, to už musela byť nejaká špecialitka. Liez na strom. Nie, to zase nie. Aj keď raz som dal, že schody do neba, na Sliači to bolo. Vidíš, to bolo asi tu na tých schodoch. Tam som vyniesol kontrolu hore, lebo väčšinou sa to dáva na zem, ale tam som dal, že schody do neba, aby sa tam ľudia pozreli. A časový limit je 60 minút. Do tohto času vlastne pretekári získajú všetky nazbierané body a za každú ďalšiu načatú minútu vlastne nad čas, nad limit, tak strácajú 2 body a maximálny počet minút, to je tých 15 navyše, a potom sú diskvalifikované. Takže do 75 minút by sa mali vrátiť, určite. Stalo sa nám, že prišli ešte pol hodinu, na západe prišli zo Šale pretekári 2, len tak sa rozhodli, že prišli párik a tí prišli pol hodinu po pozbieraní všetkých kontrol. Dobre, ešte sme nepovedali, koľko je zhruba tých kontrol? Tých kontrol býva tak 25-26, keďže používame tie staršie čipy 8-kovej rady, tak tam sa zmestí maximálne 28 kontrol plus štart cieľa alebo takéto pomocné. Takže dávame tých maximum 26 kontrol, ak by náhodou sa niekto preklikol, lebo potom už ten čip vlastne nezaznamená a nevieme, či nemáme ako dokázať, že bol ten pretekaný na tej kontrole. Mohli by sme vyčítať krabičku, ale to už by bolo, sa muselo čakať, predĺžovať a všetko. Behá sa vo dvojiciach s reflexnými prvkami, čelovkami. Čelovka je povinná, bez toho to nejde. Občas do niektorého terénu treba trailové topánky, do niektorého netreba. Občas prší plášť. Treba byť pripravený na to, že človek zmokne. Buzola niekedy tiež pomôže, že? Na Sliači by možno na niektorých kontrolách, áno? Áno, presne. Ale to chcem ešte zdôrazniť a treba povedať, že nie je nevyhnutné spraviť všetky kontroly, alebo teda nájsť všetky kontroly. To je veľmi dôležité, aby zbytočne niektorí sa aj nedostávali do stresu, že už sa blíži hodina a mne chýba ešte 5 kontrol. Nevadí. Tam si zvolia, že proste idú si to vyskúšať, tak si zvolím tie najbližšie kontroly v nejakom rozumnom okruhu a viem, ako rýchlo behám, tak si pozriem, že čo by som mohol zvládnuť, ale nechám si nejakú rezervu, čo ak by náhodou by som sa dostal niekam, že viem ešte pozbierať nejaké kontroly. Kategórie máme muži, ženy a mix bez rozdielu veku. Potom sú také generačné X-Gen a X-Gen 12, to je X-Gen 12 je do 12 rokov, rodičia s deťmi alebo prarodičia s vnúčatami a X-Gen je nad 12 rokov, ktoré bohužiaľ tohto roku nám takmer nikto nebehá. Sú tam 2 týmy, takže je to slabšie. Minulý rok to práve bolo naopak. Že X-Gen 12 bolo menej a
Stáva sa. Tak sa to prelieva. Ale tohto roku bol taký zvláštny ročník, že na to, že sme robili 7, tak ani tých mužov nemáme, lebo sme dali do pravidel, že ak chcú sa zúčastniť vlastne toho záverečného vyhodnotenia, tak sa musia zúčastniť 5 z tých 7 pretekov. A myslím, že v mužoch budeme mať asi ocenené len 2 týmy, ženy tiež 2 týmy. Myslím, že v mixoch tohto roku veľa. V mixoch nám vyšlo, že budú ocenené tie 3 týmy, že už tam máme určite že by mali prísť tak, že oceníme všetkých 3, všetky 3 dvojice. A X-Gen 10 je nič a X-Gen 12 myslím, že tam je šanca nejaká tiež 2 týmy oceniť. Dobre. Ako mali sme veľa účastí, že posledne sa nám to rozbiehalo, že tam prišlo 60-70 ľudí, čo už je pekná účasť. To nie je ešte také pravidelné. Len boli rozbité tie týmy tak, že zúčastňovali sa nám tí istí ľudia, len sa točili v tímoch. A pravidlá tiež hovoria, že tých 5 pretekov musia mať stabilné zloženie. Jasno. Ale tak možno aj keď prídu účastníci len na 2 podujatia, už aj to je niečo, čo ich môže zaujať a nejako sa dostať k tomuto športu. Pre niektorých je to, ako sme povedali, zábava, pre niektorých je to tréning, pre niektorých je to rozptýlenie a niektorí to naozaj berú zodpovedne vážne a chcú dosahovať výsledky. A potom čo bude za prvé miesto? Nejaká odmena, nejaká cena. Aha, dobre, takže... Čip. Čip nie. Mapa. Áno, dáme mu priestor, ktorý môže zmapovať. Díky za rad. Díky za tip. No dobré, ale toto ešte, keď si vravel, toto je ten váš orientačný beh dvojíc, ktorý organizujete. A keď sa pozrieme, napríklad tu je tá mapa z majstrovstiev sveta, tak tam to prebieha troška inak. Že tam je ten štart, kde si oni berú mapu, alebo aby si nám toto možno priblížil. Áno, hromadný štart, my máme hromadný štart. Ešte sme nepovedali, jednu dôležitú vec, že mapu dostávaš 5 minút pred štartom. Áno, len napríklad minulý rok sme ju dali, že boli ste skúsení, alebo teda tí bežci už boli skúsení, tak behla nám taká stála partia, tak sme im dali len 2 minúty pred štartom, ale necháme to na 5 minút, aby si človek vlastne vedel určiť kadiaľ postup. A keď sa mi to zdá dosť dlhý čas, už lebo veľa ľudí je tam skúsených, pre nováčikov by to možno pomohlo. Lebo normálne my na pretekoch dostávame vlastne až po odštartovaní mapu, alebo v čase štartu. Teraz na týchto majstrovstvách sveta bolo, že vlastne v tom štartovacom koridore, keď sme ich odštartovali, oni bežia ešte na mapový štart, takzvaný. Ten je vzdialený od toho fyzického miesta štartu. A už mohli mať mapy v rukách a 5 sekúnd pred štartom, keď im zapískalo, že teraz v tejto štartovacej minúte idete, sa rozbiehate, tak mohli otočiť a mohli začať študovať. To boli na normálnych pretekoch zatiaľ u nás na Slovensku sa to takto nebeháva. Človek dostane mapu v čase štartu, alebo je za štartom až niekde nejaké miesto, kde si zoberie mapu a beží na mapový štart a odtiaľ na ten mapový štart musí prísť, lebo je to väčšinou po nejakej ceste. A odtiaľ sa už rozbieha na svoju trať. Teraz sme to tak zakecali, že či som ti zodpovedal otázku. Myslím si, že... Hej, tak ja som zapýtal presne na toto, že kedy tú mapu dostanú, lebo je to akože to, čo ty vravíš, že keď ja som bol ako začínajúci orientačný bežec, tak pre mňa to prišlo super, že mám tých 5 minút na to, aby som si pozrel tú mapu a naozaj naštudoval, ale... Na orientačnom behu to tak nie je. No to, že keď je to reálne súťaž, tak takéhoto väčšieho nejakého rangu alebo normálna súťaž, tak dostať tú mapu a hneď v tom momente sa rozhodnúť, že kade idem. Ale tak ty máš ešte čas na ten mapový štart. Tam máš nejaký čas a tam je dôležité to, aby si vedel pred tým štartom si skontrolovať podľa buzuly, kde je sever, aby si vedel, ako máš otočiť mapu, nájsť niekedy ten štart, čo na tých šprintovkách je niekedy ťažké. Pardon? Ale prepáč, ja teraz rozmýšľam, keď sa pozerám na túto mapu, zase tí, ktorí nás nevidia na YouTube, tak sorry, ale my sa pozeráme do mapy. Každopádne, tu sa mi to zdá tak, že odštartuješ a ideš chronologicky, ideš za radom, jednoducho 1, 2, 3, 4, 5, 6, kdežto pri týchto rýchlych, nazvem to, alebo pri tých nočných, tak tam meníš tú stratégiu. Tu ani veľmi nemusíš rozmýšľať nad stratégiou, tu ide už len o to, že... Tu tiež rozmýšľať nad stratégiou, len trošku inak. Na tom rock gamingu, to je disciplína, to je voľný výber kontrol a na orientačných behoch väčšinou je určené poradie kontrol. To znamená, že ja idem presne tak, ako mám nakreslené. Čiže nemôžem ísť najprv na trojku a
Tak to... Môžeš najprv na trojku, oraziť ju, ale potom musíš naspäť na jednotku a oraziť ju v správnom poradí. Ak sa ti zmestí do čipu všetky tie kontroly, tak môžeš urobiť aj takéto fixy. Jasné. A to sa stane občas. Možno tu je skôr to, čo si aj hovoril, ten výber, že či ten kopec obehnem zľava alebo sprava, alebo pôjdem cez kopec. Tak. Potom, toto sú závrty, to nie sú kopce, to je silická planina. Aha, takže to sú diery do zeme. Ale vyzerá to ako kopček. Áno. A toto je kopec tu. Ale tu sú tiež po obvode nejaké závrty. Takže niekto aj skončil v závrte? Áno, závrte sú najvďačnejšie kontroly, lebo človek behne do závrtu, zbehne dolu. Niekedy ten závrt má 20 metrov. Keď si zoberieš, jedna vrstevnica je tu 5 metrov, takže tu má 25 metrov veľká diera do zeme, zbehneš dole, razíš kontrolu a zase výbeh po strmínke. A tam je to potom, že z ktorej strany obieháš, či to pôjdeš po ceste, ako ti bude dobre, že tu už som unavený, tak idem na občerstvovačku, aby som sa napil, 1, 2, 3. Jasné. A potom z ktorej strany to obehneš. Dobre, aby sme to nejak tak možno na konci uzavreli, tak rozprávali sme sa tu dneska teda hlavne o tom orientačnom behu, ale celkovo o tom orientačnom športe. Ako už Peťo spomínal, tak 12. apríla sú všetci pozvaní na ďalšie kolo. Je to teda už posledné kolo v tomto roku? V tomto ročníku lígy. V tomto ročníku. Lebo ak sa podarí, tak od septembra naštartujeme nový ročník, takže 12. apríla v Rebeli na Sekieri. Takže to je ideálne, aby ste to ešte takto na jar skúsili a možno vás to chytí a od septembra začnete tú ligu celú. Takže týmto vás aj pozývame a možno nejaké ďalšie preteky, ktoré plánuješ, alebo kde budeš spoluorganizátor? Teraz ako spoluorganizátor uvidíme, alebo spoluorganizátor asi žiadne. Ako klub neplánujeme, možno uvidíme na august, september, že niečo pripravíme, nejaký oblastiak. Sme dosť vyčerpaní s týmito vecami. Veľké preteky alebo také rebríčkové celoslovenské chystáme asi na budúci rok, takže musíme si naplánovať nejaké veci. Začať kresliť mapu? Tak to nebudem kresliť, ja to už bude skúsenejší mapár. Ak si našetríme. Ale potom budú celoslovenské, máme vlastne hneď, ešte vlastne týždeň predtým, to prvé celoslovenské preteky na Záhorí pri Borskom Mikuláši 6, 7, 8 to vychádza? Áno. Tedy aj Bratislavský maratón, takže áno. Takže vtedy sme na Záhorí, v Pieskoch beháme, po krásnych rovinkách, borovicových lesoch. Takže ťa láka aj súťaženie stále. Nie si teraz už len organizátor. Súťaženie, idem sa prebehnúť, ako teraz by som potreboval poriadne si zabehať, aby som dokázal súťažiť. Ale videli sme ťa aj na hladkých pretekoch, takže beh ťa láka, vidíme. Áno, tak na hladkých pretekoch toto boli od polmaratónu v Košiciach môj prvý hladký beh. Ale ja tie hladké behy až tak nemusím, lebo behať po nejakej trati. Až tak nebaví, ale zase v rámci nejakej tej prípravy a podpory Míšo športu, či ako sme sa teraz stretli, tak chcem si zabehnúť niektoré trate, rád by som si obehol niečo, takže som to prijal. No. Sme radi. Ešte keď sme vravili o tom, koľko je vlastne s tým prípravy, s tou mapou a so všetkým, tak teraz ako organizátor behu, ktorý robíme u nás v Slatine, tak som vlastne rád za to, že stačí mi zo pár šípok dať na zem, zo pár farboriek a je to hotové. Aj pre mňa je to ako keby, že dosť náročné, ale keď to porovnám naozaj s prípravou tohto, rozniesť tej kontroly, predtým nakresliť tú mapu, tak ako keby príprava tých bežeckých pretekov normálnych je taká úplne, že by som povedal light. Áno, určite si. Je to niečo ľahšie. Ako to zabezpečenie tam musíš mať, lebo ty potrebuješ, ale zase aj my na šprintových musíš zabezpečiť vlastne tú bezpečnosť tých pretekárov nejakú. V lese je to ľahšie, proste tam buď padne strom na teba, alebo nie. Alebo padneš do závrtu. Ale tá príprava predtým, stavba tratí, aby to zodpovedalo nejakým pravidlám, normám, očakávaniam, tak je oveľa väčšia. No každopádne, držíme palce v ďalších projektoch. Mňa si zaujal aj tým, že plánuješ alebo uvažuješ nad niečím v okolí Pustého hradu, to by bola pecka. To sa už teraz hlásim, už tam máš jedného, ak to budú dvojice, tak jednu dvojicu, určite niekoho nahovorím. Takže vďaka za tvoj čas, vďaka za to, že si prijal pozvanie, sme radi, že sme mohli sa o tomto porozprávať a že sme mohli trošku aj ozrejmiť orientačný beh. Možno je veľa ľudí, ktorí si ho chceli vyskúšať, ale nevedeli všetky tie pravidlá, všetky tie zákutia tohto športu a treba fakt povedať, že je to perfektná zábava a treba to vyskúšať.
Ja ďakujem za pozvanie a dúfam, že sa nám podarí vlastne teraz už tohto roku aj spraviť nejaké denné preteky, nielen túto nočnú, lebo možno odráza niekoho aj to, že v noci behať. Takže sa uvidíme aj na ďalších pretekoch, nielen našich, ale aj ja, že prídem na vaše preteky, že to vydá. Na hladké behy, aby som dokázal teda, že nebežec môže tiež behať. Ešte raz veľká vďaka, nech sa darí, toto bol Peťo Krnáč. Ja tam dám aj ten dovetok Viatoris Zvolen. Ďakujem pekne. Ďakujem teda ja, že si prišiel a ďakujem aj všetkým poslucháčom, že nás stále počúvate a vidíme sa opäť o 2 týždne s ďalším hosťom. Presne tak. Ahojte. Ahojte. Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu epizódu nášho podcastu. Nájdete nás vo všetkých podcastových aplikáciách. Viac informácií o podcaste sa dozviete na www.misosport.sk. Ak chcete podporiť náš podcast, môžete tak urobiť cez platformu Buy Me Coffee.